Nie, nejakú pesničku, o ktorej som mohol počuť vďaka tomu, že sedím vedľa Šoka. Mohol. Čo Ježiš, toto ma zachránilo. Počkaj, teraz musíme povedať, že si veľmi fajn chlapec. Prosím ťa, rozprávať dlho. Ale hlavne sa tešíme, lebo už sme boli na hrane celkom ako možného. Joj, takže... Ja si vymyslím. Je to Vanda Hajdučeková? Áno. No, Šoko. No, čo keby som uhádol to meno. Dobre. Chcem sa spýtať, má náš tajný host dnes také okuliare? Tak to ti poviem. Či si ich nedala? Aké okuliare máš? Také zelené. Také až na tvári. Daj inú otázku. Niekde také znamienko na nejakom intimnom mieste, alebo niečo ja také. Bek, pokiaľ ide o mňa, ja budem vypovedať len v prítomnosti svojho právnika. Chcem sa spýtať, či existuje jeden prst, na ktorom má tetovanie, v srdiečku má také Včko, si všetci myslia, ale je to Peťka. Ticho. Vlado odpadol možno. Ktorý myslíš, že by to mohol byť prst? Prsteník. Na ktorej ruke? Na fú, ty vole, ľavej. Koľko má ruk? No? Čo ja viem, no? Dve, ale ľava ruka. No tak tam je také. No tak dobrý večer, dámy a páni, chcel by som privítať. Buď slušný. Však pokľakni. Vyťahni ten prsteň. Je mi nesmiernou cťou, že to môžem. A poznáš jej celé meno? Poznám. Povieš dámy a páni... Aj birmovné. To neviem. Janka Labajová. To bolo. Je to ona? Šoko. Nemá okuliare. Nemám, no. Čau, láska. Wow, uhadol. Šoko, nechcel som ti to už vziať, lebo tie okuliare boli nejaké... Hovorím, nie, toto musí zostať pri ňom, pretože, aby sme aj ľuďom vysvetlili, môžeme to áno, povedať. Áno. Hej, ešte neklakol? Nie, nie, my máme taký krásny vzťah, že áno. To ešte neklakol. Má čas. Janka Labajová je Šoková priateľka. Šoko, pravde... Ja som jej priateľ. Ty si... Nepriateľ. Tušil si, že... Dúfam, že si... Akože na chvíľu mi to prišlo, keď to Miško, že, alebo niekto tu povedal, áno, že ja či to... Áno, ja som to hovoril len potom, keď bolo, že robili sme spolu niečo a bolo, že nie. A ja som nemyslel len pracovne. Áno, ja tiež. Áno, áno. A ja som tiež, tam tiež rozmýšľal, že ako odpoviem a hovorím, potom nechám to len na práci. Dobre. Možno to Šokovi lepšie dojde. Že,